Zápasy, jeden so Švédskom, jeden s Koreou. Obidva zápasy sme naháňali kočku za chvost. Nevyšli nám hody v prvých endoch. A potom sme museli tvoriť hru, komplikovať ju, aby sme zahrali nejaké väčšie číslo, čo sa nám bohužiaľ nepodarilo. Dnes máme zápasy s Talianskom, s Norskom, sú to naši susedia v tabulke momentálne, takže sa budeme snažiť podať lepší výkon ako včera a vyhrať zápasy.